Ja teď musím niečo opýtať, sestra. Ja? No nie, červené čiapočky. Oh, preboha, čo sa zase urobila? Kedy sa tu už vydáš? Ja? No nie, červená čapočka. Preboha, za koho? Za Kruša. Čo? Nie. Áno. My dvaja skončíte spolu, toto je rozkaz princeznej Elzy. Lenže nie som z Ľadového kráľovstva, takže milá Elza na mňa tieto rozkazy neplatí. Toto chce len čas. Ja si presne viem predstaviť, čo sa medzi vami dvoma odohráva. Oh. Áno, Krišo by aj chcel, ale nevie ako na to. Jej. Ty vieš ako na to. Oh. Až na to, že nevieš, si chceš alebo nechceš. Tak to si opísala úplne presne. Počúvaj, nechceš si ty náhodou založiť poradňu pre rozprávkové bytosti? Nie, ty sa nevyhováraj. Proste toto je láska. My sme sa tiež obchádzali a my sme sa potom začali približovať a ja sa už neviem dočkať, kedy ho zase uvidí. No, že vy dvaja ste výnimka, vieš, väčšina vzťahov je brutálne komplikovaný. Ja som si vysnívala svojho ideálneho muža a ja som verila, že ho stretnem. Ty musíš veriť, že stretneš toho pravého. Aj ty. A vy, keď ho stretnete, vy ho musíte držať zubami nechtami a vy ho nemôžete pustiť. Asi im domov. Krpata. Krpata. Toto je moja rozlúčka so slobodou. Toto je iba raz za život. Ty ideš s nami na drink. A ja už fakt nevládzem. Však ja sa leba doplazím domov. Princezna Elza sa na teba nahnieva. Aj červená čiapočka. Nie. Dobre. Choď. Ďakujem. Ale my, my nemáme tým smerom. Je! Krišo mi píše. Už si pred pol hodinou. Ja som vedela, že si píšete. Čo poštám, čo oni majú striptéra? Čo? Ja ho chcem vidieť. Okamžite. A ja? Tak poďme. Prečo majú chlapci striptéra? Neviem.